Krát. On má prvýkrát, my? No, na prvý, ty máš už asi na tretí, neviem. Ne, ja nemám na tretí. Na... More na druhý. Neviem, koľko videa už mám. Neviem. Tak, ahoj ľudia, s vami je Domča, vidíme sa v novom videu. A je s nami Vova. A Jay, ale Jay s nami nebude točiť, budeme dávať Horse Challenge. Dávajte lajky, odbery a zvonečky. Kto napíše najdlhší komentár, tak máte zľavu. Na zaujímavší, tak máte na juhu, na náš tento merch, máte náš merch na juhu zadarmo. Tak choďte tam a si kupujte, tak môžeme ísť na to. Ale ešte prvé vám poviem. Máme Samsung, tie toto písmenka, nemôžeme ich, ten, kto ich doplní, prehrá. Tak poďme. Prvý ja natáčam jeho, ale kde tak? Poďme tak tu nie. Mario, deto to. Mario, deto to 3 minúty. A, tu na tak. Mohlo byť. Tak natáčaj tak, Vova. Vova, veď to porod, tu až. To poradím krúhete. Tu nám natáča. No. Ja sa vždycky tak poražím, aby som vedel Dominik. Domča, hej. Vy tak si poraz, tak aby ja, že to natáča. Tak. Počkajte. Ja, že to natáča. My máme nové BMWčko. Staré, tak učím. Tak, nevieme, ako máme položiť kameň. Tak. Idem spraviť ako prvú stojku. Tak, vidíme. Dobrá hviezda. No tak to vidíme. Hviezda. Takže to nebolo nejaká stojka, hviezda. Áno, som sa pomýlil, spravím aj na tom. No iba ďalej. Zadám ti. Uja. Ešte raz. Ešte hráš? Ja som dvakrát zadal. Má písmeno Samsung. Nemám. Má písmeno S, lebo... Mám druhý pokus. Ale si mal aj stadial. Stadial. Mám druhý pokus, aj tak. Áno, má druhý pokus. Tak to si ti napovedali. Náš prnené máme 2, náš prnené máme 1. Áno. A povedz to aj do mojej kamery. Áno. Náš prnené máme 2, náš prnené máme 1. Tak choď. Nič. Ale ešte máš 2. To je ešte jednu. Dávam mu. Z tejto strany, z tejto. Počkaj, ešte nejak tak, ne? To je strašne víc. Ešte jedno. To druhému udávam. Nie má písmeno. Má S. Tak zadávaš mi. Musíme skúsiť presunúť. Prečo? Nesúmajte si toto bordel, to není pri mne, to je pri Vovovi. Som vypol.
vidíte, mama vypol, musí všetko a znova. Sakra. Čaute ľudia, dneska som si znova ja, Boba. Toto video som druhý. Ja som vypol kameru a dávajte lajky, zvonečky odbery. Tak a dneska tu máme... Nie zvonečky, to je po česky zvonečky, ale zvončeky. Predstav si, more. Ahoj ľudia, ahoj, je tu s vami Domča. Áno, a dneska hráme Horš Challenge. Jménem jaké? A mám pre vás tajomstvo. A aké to bude meno? Počkaj, poviem. To bude meno? Samsung. Samsung to bude meno? My to už vieme, lebo my sme tu zadávali, ale on to musí odznova, ukážem to aj ešte raz, lebo on vypol kameru. Kúkajte. Hej, ja vám niečo poviem. Do tejto kamery Dominikom začal príde frajerka. A ešte raz to povieš a to asi. Áno, je to pravda, že to mi príde frajerka. Volá sa Rebeka. Do tvojej kamery to hovorí, do mojej hovoríš. A prezvisko ale nehovorím. Prezvisko nehovorím, ani neviete, ani vy. Lázoková žiadna to není. No, Lázoková to asi je. Není Lázok. Cvičím, aby som mal svaly na to. Takéto si svaly, more. Hej. Takéto. Mako, da kamera se ne bije. A ty si učil. Hej, on dá také video, tak... A ty si dá také video učiť sa byť. Áno, kúknite si to video. Nekúknite, dávaj tomu dole lajky. On iba klame. Hej, určite takto mu dávaj. Tak. Nie. Tak. Dobre, to dajte, už pre vás potom nebudem točiť žiadne videá. A nebude s vami Domča. Nebudem pre vás vyrábať nič, nebudem vám posielať nič. Nedávajte takto, lebo ja mám už jeden batón za 1 000 000 odberateľov, tak ešte dajte jeden. On si vyrobil sám a so zelenou fixkou. Hej. Sám si vyrobil. My sme tiež dali video, že ešte so stripterom, že nám donesú zo stepričok a že nám popukaro. Lebo veľho rúč tam bolo do tej dodávky. Klame. Hej. Ale videli ste, aký je stripter Marita? Nemôže ísť do teplicoch. Iba keby jeho Jaký, čo to hovoríš? To nám kurie donesú. Vidíte, jak klame? No cigán. No. Zasmí sa na vylopete. Jauč. A jako dole. Máme tu aj takých psov. Mám na nich veľké nervy, lebo furt hodievajú. 2 psy. Čo tu robíš? Pajača tu robí, Jay. Pajača. No, dvaja na jedného. A teraz pijemo. Každý môžeme byť, koho chceme.
prišiel. Teraz som sa poď predstaviť. Jo! Jedného som buchol a stiahlo to aj druhého. Nebije sa na kamerách sa nebije. Na kamerách sa nebije. A ja sa nebijem, on plače. Cucák plače. Cucák. Že je oveľa lepší než on. Petra plače. Ja vám aj ukážem. Chcete, aby som ho vám ukázal? Nevláde. Čau. Tam mám kameru. Tam mám kameru. Ja ti ukážem. Tak. Už sme asi na konci videa, nie? Áno, my sme tiež na konci videa, takže